Po zvučke sa budeme pozerať už samozrejme na skupinu, na jedného z laureátov tohto ročníka, skupinu Acylpirín z Bratislavy, jedného z najmladších účastníkov festivalu a pesničku Svet bez piatkov 13. Komu by prejav tejto skupiny pripomínal tak trošku Ventio RG, tak nie je na omyle. V osobách skladateľa a gitaristu Martina Minárika a textára Daniela Mikletiča kontinuita medzi týmito dvomi súbormi je. A po skupine Acylpirín príde na rad potom Jozef Kertész, víťaz autorskej súťaže Martinského festivalu, ktorý s piesňou Picassová holubica získal prvú cenu a dostal sa s ňou potom aj do Sokolova.